Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Vo vodnom prostredí žije mnoho bezstavovcov, od tých najmenších, ktoré majú pár milimetrov, až po tie niekoľko centimetrové. Tieto organizmy sa vyznačujú tým, že nemajú vnútornú kostru. Začneme tými najmenšími. Patria sem Daphnia a Cyclop. Tieto mikroorganizmy sú veľké do 6 mm a sú dobre viditeľné pod mikroskopom. Tvoria planktón a sú potravou pre ryby. Daphnia sa pohybuje trhavým pohybom. Na tele má dlhé tykadlá, ktorými priháňa potravu do ústneho otvoru. Potravou sú riasy, baktérie a iné menšie mikroorganizmy. Cyklop má na konci tela vidlicovité výbežky, ktorými vesluje. Vajíčka nosí samička vo vačkoch na boku v zadnej časti tela. Vo vode nájdeme aj zástupcov obrúčkavcov, teda pijavice. Vyskytujú sa na dne potokov, ich telo je článkované bez štetín. V prednej a zadnej časti tela majú svalnaté prísavky, ktorými sa prisajú o hostiteľa a vysycievajú mu krv. Potravou sú drobné bezstavovce. Súčasťou vodného prostredia sú aj mekýše. Telo týchto živočíchov tvorí schránka, ktorá môže byť buď ulitá alebo lastúra. Ulitá je špirálovito zatočená a tvorená len jednou časťou. Lastúra je tvorená dvoma časťami a je sploštená. Mekýše zo schránky vysúvajú hlavu a svalnatú nohu, ktorá im slúži na pohyb. Mekýše sa živia vodnými rastlinami a planktónom. Dýchajú kyslík rozpustený vo vode. Patrí sem napríklad škľapka, ktorá žije na dne stojatých a pomaly tečúcich vôd, ďalej kotulka, kôstovka, močiarka a vodniak. Skupina článkonožcov má tiež svoje zastúpenie vo vode. Zaujímavým zástupcom je pavúk, ktorý sa volá vodnár, ktorý si pod vodou vytvára zvon zo vzduchovej bubliny. Slúži ako zásobárem vzduchu a tiež ho využíva pri krmení. Rák je veľmi citlivý na znečistené vody, preto žije len v čistých tokoch. Ukrýva sa v brehových dutinách a pod koreňmi stromov. Jeho telo je tvorené hlavohruďou a brúškom a chránený je tvrdým pancierom na tele. Tento pancier nerastie spolu s telom, preto pri raste si ho zvlieka. Na hlavohrudi má ústa, článkované končatiny a oči na stopkách. Prvý pár končatín sa mu premenil na klepetá, ktorými trhá uhynuté živočíchy a využíva ich aj na ochranu. Na konci tela má chvostovú plutvičku, pomocou ktorej sa vie pohybovať dozadu. Tento pohyb najčastejšie využíva pri nebezpečí, aby mal nepriateľa stále pred sebou. Tak si to zhrňme. Vo vode žijú mikroskopické organizmy, obrúčkavce, mekýše aj článkonožce. Mikroskopické organizmy dosahujú veľkosť do 6 mm a patrí sem napríklad cyklop, ktorý sa pohybuje vidlicovitými výbežkami, alebo daphnia, ktorá sa pohybuje trhavým pohybom. Obrúčkavce patrí sem pijavica, telo je článkované bez štetín a v prednej a zadnej časti tela má prísavky. Mekýše, telo je chránené schránkou. Buď ulitou, ktorá je zložená z jednej časti a je špirálovito zatočená, alebo lastúrou, ktorá je zložená z dvoch častí a je sploštená. Pohybujú sa svalnatou nohou. Druhý mekýšov žijúcich vo vode, napríklad škľapka, vodniak, kotulka, kôstovka alebo močiarka. Článkonožce vo vode žije pavúk, ktorý sa volá vodnár a vytvára si vodný zvon zo vzduchu a v ňom požiera korisť. Rak obľubuje čisté vody a telo je tvorené hlavohruďou a brúškom. Na tele má pancier, ktorý zvlieka. Na hlavohrudí má končatiny a prvý pár končatín sa premenil na klepetá, ďalej na hlavohrudí nájdeme oči a ústa. V zadnej časti tela má chvostovú plutvičku, pomocou ktorej sa pohybuje dozadu.